Marty, ty čo robíš? Poď. Neboj sa. Že sa nehambíš. Že sa nehambíš. Vidíme natáčať? Tak sa na mňa pozeral ako vrah. Cigál. Martin, pohneš. Ty už natáčaš? No poď. Další pokus. Bože. Ďalší pokus. Rado... Tak poď. Že to nejde. Nie. O bože. O, poď do toho. Čo to nejde? Tak. Svieti lampa? Čo? Či svieti lampa na kamere? Svieti? Nie. Nesvieti lampa na kamere? Nie. Už hej, No. pozri, Radovan. Poď. Ty si presne začal to robiť, keď som ja umil stlačil tlačko na vypnutie natáčania. Poď, ideme to musieť skúsiť, Maťko. Vypneme rovno baterku. Takto buď opretný odo mňa. Alebo poď do podrepy, takto. A poď nemôžeš tak. A buď odo mňa opretný. Takto. Nepohybuj sa. Nepohybuj sa. Opri sa. Tak sa teba. Môžeme? Tak poď. Tu poď 3. Poď 3. Ty koko. To môžem obsrať. Ešte raz to urobiť, som zoomoval na tvoj tvár. Si to zoomoval na tvár? Hej. Smola. No, A nemyslíš, že to môže byť kvôli tomu, že tu je vlhko? asi to. Hej. O. Chceš žuvačku, Radovan, aby ti nesmrdelo zuby? Nie, ďakujem. Martin, Maťko? mne sa ani zabere. Máš. Maťko, veď to zober. Zober, čo si taký slabý? Čo si taký slabý? Ty sa vždycky šialno správaš, keď kamera je zapnutá. Čo? Ty vždycky začneš šialno správať, keď kamera je na teba namierená. Kde ideš? Bojíš sa videokamery? Kamera stále ide. Ukáž, či nahrávaš. Nenahrávaš. Ty si slepý Maťko, toto je čítať. tvoje číslo? Ukáž YouTube, tu máte. Musíš to volať späť. Počkaj. Prenkali. Ale daj tam cenzúru. Takto. Prosím, že ja vás nemám uloženého, že kto ste? Že kto ste? Ja vás nemám uloženú. A kto je tam? Ja? Ja som Ian. Ienko, ahoj, tu som Nemantina kolegyňa Marcela. Ona ti volala ráno z tvojho mobilu, lebo to si nemohla dovolať do svojho, vieš? A ja si vás mám si vás uložiť, Martina.
Mamkina kolegyňa? Nemusíš, mamka má malú ženu v mobile. Nemusíš, Ingerko. Dobre. Si to zľakol, hej? Hej. Neboj sa, no. Ahoj. Čau. Čo by si sa mal báť, ty? Včera, keď som robila Česká mor, tak som zistil, že sa dá aj objektív našrobovať. Som ani nevedel. Musíš robiť ASMR, Martinus. Veď sa nehambíš. Počkať. Mačková kamoška. Slabú lampu musím zapnúť. Áno, mačková kamoška, presne tak. Čo, ide niekto. Dobrý deň. Dobrý deň. Uvoľníte miesto? Tiež sa nehambíš, Martin. Martin. Kto je toto číslo? To si ty? Tak? To tvoje mamka? To ty. Veď, ale to je tvoja mamka, či... To som ja. Tak prečo si mi nevolal? No tak ja som ti volal, ale potom ty si nedvíhal a potom som odišiel. Nikola. Takže si ťa mám uložiť Maťko. Neklameš. No, ja som si to ešte ráno pozrel, toto tu. Martin, neklam. No, naozaj. Víš, jak som to urobil ja? Keď som šiel a dal som, že... Počkej. Jen, ahoj, som si myslel, že sa má na mňa spomenuli, ste sa rozhodli, že sa spýtať na cenu do Kto to robíš? toho, niečo o tom, že Ty čo robíš? som si to tam bolo niečo o hovne. Martin, poď. Čo? Pozri, čo mám za hry. Ideme skúsiť nejakú? Toto sú hry, ktoré môžem To hrať. čo je kit? To je brálko. Však kit. Pen, I read my baby quite. Jan. Čo mi zabral? Pozri, jak. Pozri, jak hráš. 1 megapik. Počo? Musíš uhadnúť, aké je to rarita. A vyhral som. Môžeš, Martin? A nie. Môžeš. Martin, No? poď. Nie, nemôžem. Maťko, ideme skúsiť tú druhú hru? Aha. Hej? A my to nechme. By nie, to ja by som vedela, to bude väčšie od vás.
taký pohľadný, taký nie, že by mali nejaký chuligán, ale jeden festival. Čo fajčili, trahu? Čo fajčili? Nie, asi niečo takého. Ty si to fajčil. Martin. Povedal. Hľadá. Čo máš nejakú ruku? Čo? A to máš ruku. To je celý shot tup. Ideme urobiť 18. Ideme urobiť 18. level. A vy idete ku komu tu? My čakáme Koho? kamaráta. Sade? Hej, Tu máme takých chlapcov. hej. Staré sú. No, to je Rider. To je Riderko. Keď nám dá odber Riderko, dáme subscribe jemu. To je taká... Jen, keby si mal byť niečo predávať v pracovnom obchode, ty by si nevydržal 2 hodiny. Pravda. By ťa vyhodili. No. Chceš niečo vôbec jen? Možno. Tak si ja vypnem kameru. Ok. Čakaj, intro sme nenatočili. Čo? Začiatok videa sme nenatočili. Nevadí. Martin, povedal aspoň ty, lebo Ian je zaneprázdnený. Takže čo? Stoj. A povedz, neviem, jak sa to bude objavovať? A čo príde k vám, ale vy, čo musíte tu čakať? Nevieme. Nevieme. Ian, hovor, jak sa to bude volať. Ja? Bolek. Hodím po tebe kameru, vtedy ti bude bolieť. No veď Bolek. Hodím po tebe kameru, vtedy ti bude bolieť. B-O-L-E-K. Dobre. Pomaranč a... Jaké ovocie je modré? Pomaranč a šmolková. Aj slivka. Hrozno. Dobre, pomaranč a slivka. Nie, vieš čo? Portály z portálu a my sa tu hádajú. Nie, počkaj, vieš, také ty portály, jeden je oranžový, jeden To je z modrý. portálu, hra. No, tak láskavé, rozkaz si dajte, alebo Rozkaz. ten kamarát nejde. On príde. Tak dohoďky. Dovidenia. Už sa nevracajte. Asi kamera nepríde asi za 2 hodiny. Nie, Luka, ešte. Ešte počuj, dobre. Čo? Ešte dobre, počuj, no. Môžeš nie, že natočíme intro, pre video, ktoré už končí. Prosím? Nikolás! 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 My ho tu čakáme. Nevieme. To je môj kamarát z tréningu. Na prezvisko neviem. OK. My čakáme iba na kamaráta. Ale keď nechcete, aby sme tu čakali, dobre, pohode. Ideme natočiť intro, jak sa babička. Poďme. Ďalším kamarátom. Jak sme natáčali na začiatku. Prvé video, vieš, jak ten strom, tak poďme. Kde? Jak ten strom veľký, s mojou bytovkou. Kde to bola nevhodná? Prosím, poďme. Ty to budeš kusať? No, poďme. Ježiš. A Poďme tu na to ďalší kamarát. Pozvám tam na konci ďalší kamarát. koľko kamarátov budeš? Celé sídlisko. Poďme, a tuto bolo, také auto bolo, ono bolo naopak zaparkované, nie takto, ale jak tam tie auta zaparkované. To bola nádhera. A prečo sa taká pozerala? Jak sa na teba pozerala? Do očí pozerala takto. Ty sa neambíš, Martin. Tam je.
Tu je, ty slepý. Nevidíš? Ja s mojou kamerou nevidím. Či vidím? Ty čo hľadáš? Urob to ešte raz. Koho? Čum, Radovan. Ja to držím v ruke. Aha. Jestli to nevedel, že nič nemáš. Tebe to chutí, vážne. Láska na prvý pohľad. Tvoj smiech, Ian. O tom nezabudím nikdy. Poboskaj ho. Čum, rúža. Nejaká rúža. By mala byť taká veľká rúža. Čo sa s ním stalo? No, vedie zima. Aha. A na zimu sa robí toto. Poďte. Alebo tuto natočíme, tu je tak dobré miesto na natáčanie. Ja neverím, sneh. Sneh tam bol, ja tomu neverím. Hej, tu, nevidíš? Áno. Ja som včera šiel okolo kostola a tam bolo toľko snehu. En pedofil. Tá sa mňa pýtaš. No? Pedofil, to je kokot, kurvený. Google, na čo mám ja googliť? Tá kamera sa hovorila, že aj reklamovala, že je to je kamera pre youtuberov, ale ona nemá žiaden internet, bo to bola lacná počtová kamera. Tak čo to je pedofil? Žubu, sa natáčať. Takže pedofil neexistuje? Jak to je mozog? Dobre, on mal či viem, zrútenie. Aha, Slenderman. Kde? Ticho, to je Slendermanov les. Tá hmla. Si nehovorím, že to nie je hra Slendera. Čo to on robí? Čo tam robíš? No? Čo? Baby right. Jaký safe? Urob to ešte raz. To bolo epické. Dúfam, že to moja kamera zachytila. Safe, yes. Buď ticho, keď ja Be zoomujem, safe. keď ja zoomujem, tak mne to... Safe. Keď ja zoomujem, tak mne to mikrofón si to zmení. A keď ty začneš takto vrešťať, nech to kamera to zničí celé video. Tu som zakopal cerčko raz. Tu je tento kameň, vidíš? A Ian ma tu zo... Choď. Ono ide sejfovať! On ide sejfovať! Čaká, Maťko. Ja viem. Na autobus asi. Martin! Čakaj, prejdi. Kde si šiel? Na ty čo? Na ty čo, Barry Grylls? Aha, niekoho nesli. Ešte sa triaf. Martin, kde rob? Čakaj, boli to smol, keď ešte... Ticho, červený portál. Ja, chápeš. Čo robiť? Dobrá otázka, aha, rozmlatené, toto tam to bude hrať. Nič mi video, ticho buď.
Ide Havo. Ty Havo. Tu už 5 rokov. Ty to kusa ešte ideš. Kde sa ja vyžijem? Už to je, keby si šiel do vysokej. Je tam niekto? Hej. Musím ničiť video, ja teraz zoomujem a teraz kamera mi citlivo z mikrofónu. Ty ničíš video. Ticho, konečne nie. Nič mi video. Teraz zoomujem, teraz citlivo. Ešte raz taká a zhodím ťa z toho kopca. Maťko, ty sa chceš zadusiť? Hej, počkaj, pomôž mu. Duš sa, duš sa, duš sa, duš sa. Duš sa, duš sa, duš sa. Maťko, mám pre teba challenge. Zjedz to. Hej, presne, nie. Nie, to není tá challenge. Poď tu. Ešte raz zakašleš. Lil sme mal pozvať. Ja čo ide robiť? Ťa spáliť. To je tam rozmlačili. To je tam rozmlačili. Je to ona. To čo? Barabas, dávaj. Jebu. Flašku chceš? Ja, tu máš boku. Dobre, ideš. Počkaj, poď ešte raz do kamery, Ian. Na ten betón. Otočte sa, povedzte, čo budete robiť. No, Aj ty, ešte nie, počkaj, dajte sa do seba, počkajte. teraz si hovor. Takže ideme hodiť tieto tu. Toto tu ideme hodiť. Tu. Tieto kachličky. Hej, dole, no. A tu máme ešte jednu veľkú kachličku, ktorá má super silu, že to urobí veľký búch. Vážim sa, že to první každého, kto sa dotkne na geja. Čo môžem? No, To Maťko, zhodiť? začni. Netrafil si sa, 5 drepov. Drepo. No, poď. 1, 2, Tady Timo. 3, 4, 5. Teraz táto. Ty kde máš ruky, Ian? Ja honím. Nie sranda. Vo vetrovke, a ty pekne. No, trafil si. Vo vetrovke, to ja chcem ešte vedieť. Takto. Martin, ty si taký chytrý. Najlepšie nakoniec. Nie, prosím, nie. Poďte teraz za mnou, nebojte sa, nestrčím vás dole. Keby som mal kameru, tak by som tu prehral video, čo sa stalo predtým. Maťko, poď. A čo ideme robiť? Nepíš... To poď dole. A Radovan, tento moment. Počkaj, Maťko, poď dole. Daj stop a ty zíď dole. Aha, jablka. A... Radovan, vieš, čo som videl v Japonsku? Že ľudia predávali na verejnosti hovna na koberčeku. To je im technicky pravda, ale dobre. Čo ťa uspokojí?
Mhm. Maťko. Maťko. Tak Maťko, zajtra, pozajtra škole, čus? No. Čo jen? Chudák na tom kopci. Idec.